Veľkým krokom pre zlepšenie odborného vzdelávania v oblasti poľnohospodárstva bolo v pondelok 30. júna podpísanie memoranda medzi Strednou odbornou školou Prúske, Trenčianskym samosprávnym krajom a 23 zamestnávateľmi Trenčianskeho regiónu. Zamestnávatelia sa týmto podpisom zaviazali, že budú zabezpečovať študentom plnohodnotnú odbornú prax, ktorú po absolvovaní štúdia využijú vo svojom zamestnaní. Škola sa od tohto roku, respektíve teda k 1. septembru 2014 stáva Centrom odborného vzdelávania a prípravy. Okrem toho sme zapojení v projekte Rozvoj stredného odborného vzdelávania a z tohto všetkého vyplýva, a teda my sa o to aj dlhodobo už snažíme, prepojiť tú teóriu s odbornou praxou. Tento deň dnes je určitým takým medzníkom, ktorý by nás mohol naštartovať a posunúť ďalej, aby sme vytvárali podmienky pre to, aby samozrejme jednak škola pripravovala študentov a na druhej strane, aby prax ich prijímala. Momentálne išlo o to, že vraciame sa k pôvodnému príkladu, keď už škola spolupracovala s následovnými firmami, čiže podnikateľmi, zamestnávateľmi a už bol určitý súlad medzi žiakom a zamestnávateľom. Obec so školou veľmi úzko spolupracuje. Sú to napríklad pravidelná údržba centra obce a iné aktivity. Už tradične napríklad veľmi pekná aktivita je výroba jedného z najväčších adventných vencov na Slovensku, ktorá prebieha každoročne v tejto škole. Na podpise už druhého memoranda medzi odbornou školou a zamestnávateľmi v tomto roku sa zúčastnil aj predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška. Škole prislúbil podporu pri inovácii a tvorbe študijných či učebných odborov a taktiež pomoc pri nábore nových študentov. Som veľmi rád, že títo podnikateľské subjekty majú záujem spolupracovať so Strednou odbornou školou a my ich budeme veľmi počúvať, že teda čo máme tých študentov učiť, aby proste nejakým spôsobom boli pripravení potom na to zamestnanie v týchto podnikateľských subjektoch. A samozrejme chceme spolupracovať aj pri nábore už detí zo základných škôl. Myslím si, že toto memorandum dáva dobrý základ na to, aby tie finančné prostriedky, ktoré idú zo štátneho rozpočtu, ale aj zo zdrojov samosprávneho kraja do vzdelávania tu študentov v Trenčianskom kraji budú dobre minuté na dobré účely a že tá nezamestnanosť sa v budúcnosti zníži. Priemerný vek zamestnanca sa zvyšuje. A pre mnohých ľudí, čo sa týka atraktivity toho poľnohospodárstva, nič im to nehovorí a treba získať skutočne ľudí, ktorí majú vzťah a majú aj nejaké tie vedomosti odborné. Bonusy z tejto spolupráce by však mali mať onedlho aj zamestnávateľia, ktorým budú za poskytovanie praxe udelené od štátu určité výhody. Vláda pripravuje teraz novely zákonov pod gestiou ministerstva školstva a od budúceho roka by mali byť práve takéto podnikateľské subjekty, ktoré vytvárajú tú prax a prepojenie vlastne s tým odborným vzdelávaním poskytnúť určité daňové úľavy. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.